Takže vítajte pri ďalšom videu z nášho poloamatérskeho cyklu Nazvite návštevy, kde vlastne predstavujeme rôzne zaujímavé miesta, ľudí, projekty, výstavy, ktoré sa nejakým spôsobom dotýkajú ekologických tém a umenia. Dnes sa budeme rozprávať s Máriou Janušovou, ktorá je kurátorkou galérie Jozefa Kolára v Banskej Štiavnici. A teraz práve stojíme pred inštaláciou výstavy Piesky mikrosveta, ktoré vlastne myslím nainštalovala nejaké 2 týždne zatiaľ, a ktorá práve s touto tematikou pracuje. A chcem sa teda, keď sa porozprávame, tak sa pôjdeme do tej výstavy aj pozrieť. A chcem sa teda opýtať, ako vznikla myšlienka vôbec s takouto témou v galerii pracovať. Myslím, že je to druhá výstava, ktorá je pod tvojim kurátorským vedením, tak sa neviem, či? No, je to trošku komplikovanejšie, lebo táto výstava bola vybraná z otvorenej výzvy ešte v roku 2019, kedy som tu ešte nepracovala na pracovnú zmluvu, iba ako dobrovoľnička. Čiže ona bola vybratá ešte v roku 2019 a potom prišiel do toho korona a aj zmena vedenia, tak sa nevedelo, či sa bude realizovať, ale nakoniec sa teda realizovala v tomto roku. Čiže autormi sú Peter Jambor, Jakub Nemec, Jakub Roček a Michal Žilinský. Autorom zvuku je Tomáš Moravanský a kurátorka výstavy je Mariana Binzová. A taktiež spolukurátor je Jakub Roček. Dobre, ja sa aj väčší tým českých a slovenských autorov. No, ja sa veľmi teším, že sme tu aj kvôli tomu, že tá výstava vzbudila na sociálnych sieťach veľkú kontroverziu. Skôr než sa tam teda pôjdeme pozrieť, tak môžeme si to tak nejako zhruba opísať, lebo bojím sa, že tá kamera to nezvládne úplne všetko poňať, takže čo nás tam čaká? No, teraz sa nachádzame v našej stálej expozícii starého umenia a keď odhrnieme tento záves, tak sa budeme nachádzať vo veľkej sále, ktorú my orientujeme na prezentáciu súčasného umenia. Je to naša najväčšia výstavná sála s rozlohou 250 m štvorcových. Takže vlastne počas každého roka sa tu budú striedať výstavy, zväčšie 3 alebo 4. A teraz vlastne v tomto období je to nainštalovaná táto výstava Piesky mikrosveta. A teda keď odhrnieme záver. Vidíme na to? Takto? Ešte takto zvolu. Vidíme, že sme vlastne v tme. Vidíme niekoľko stoličiek a plasty a rôzne predmety, ako keby použité alebo pripomínajúce odpad. Rovnako vidíme, že okna sú zadebnené. A neviem, že či ideme ďalej, alebo... Ešte si možno povedzme a potom by som ako keby na záver tejto sekvencie dala taký prechod tou výstavou, lebo hovorím, že tam sa asi nebudeme ani reálne počuť. Ano. Spomenula si odpad, takže tá hlavná téma, čo veľmi pobudila, bola, že odpad galérie, že to je ten zberný dvor, že proste, že to do galérie nepatrí, že je to nedôstojné, nepatričné, nevhodné. Ako, čo si o tom myslíš ty? Patrí odpad do galérie? No, je to vlastne site specific inštalácia, čiže je to projekt, ktorý je na mieru šitý pre tento výstavný priestor. A pre mňa tak osobne vnímam pozitívne, že autori nevytvárali ďalší odpad výstavov, ako si zvykne pri produkcii súčasného aj vlastne staršieho umenia v histórii, ale využili odpad, ktorý už je vytvorený a taktiež si pomohli vlastne s Berným dvorom v Banskej Štiavnici, ktorý nám ochotne zapožičali tie predmety. Čiže no, podľa mňa patrí, keď je to vlastne súčasťou umenia, tak dneska možno umenie tvorí z hocičoho. Pre mňa je to pozitívne, že nie je ďalší odpad, ako som povedala. Jasné. Samozrejme, nie je to len tá kontroverzia, je to veľmi veľa pozitívnych reakcií na tú výstavu, takže povedala by som, že je to také ako, ja neviem, to vyhodnotí, či skôr na Facebooku, teda diskutéri, ktorí sú
ktorí sú, neviem, možno zo svojho pohodlného miestečka doma, radi kritizujú, tak od nich vychádza tá kritika, ale od väčšiny návštevníkov, ktorá výstavu zažila naživo, tak máme skôr pozitívne reakcie. Dobre, ale boli tam aj hlasy, ktoré možno nevychádzali z nejakej, povedzme, nejakej zmyselnosti, ale ľudia, ktorí boli vyslovene šokovaní tým, že môže sa takáto inštalácia do tejto galérie dostať, že zdá sa im to ako nejaké znesvetenie toho miesta. Jasné, že to sú možno pohľady na vec, s ktorými sa už asi my nejako nezhodujeme po tom všetkom, čo sme v živote videli asi ako teoretické umenia. Ale svojím spôsobom asi je možno dobré aj tú druhú stranu trošku možno poučúvať alebo sa s ňou konfrontovať. Čo si o tom myslíš, že treba to nejako vysvetľovať, dovysvetľovať, alebo treba to nechať len tak ako pôsobiť na tým? No ja si myslím, že to stále treba vysvetľovať lajkom. Čo sa týka tej kritiky, tak z pozície občanov Štiavnice táto kritika bola najmä kvôli tomu, že im pripomínala staré časy, kedy bola Trojica aj vlastne celé centrum Banskej Štiavnice v ruinách a opravovali sa domy, alebo veľmi pomaly sa opravovali tieto historické domy, takže Štiavnica bola ponorená v ležení a rôznych Ja si to ešte pamätám, že v 90. rokoch sme tu aj mali chalupu, sme si chodívali, takže pamätám si, keď vlastne centrum Štiavnice bola taká jedna veľká ruina. A napriek tomu si trochu, a ja som, keď som tu pôsobila, tak som narážala na takú väčšinu snahu Štiavničanov, možno tak stále reflektovať tú svoju históriu, že vo všetkom možno tak trošku vidia tú svoju. To svoje jednoducho, ale to neviem, či to je dobré alebo zlé, ale je tu podľa mňa dosť silný lokalpatriotizmus. A to som sa ťa chcela spýtať možno v tom druhom stupe, ale keď sme sa k tomu už dostali. Akým spôsobom sa tebe, ako v podstate novo príchodzej, dá sa povedať, aký tu už nejakú dobu pôsobíš? S týmito sentimentami nejako vyrovnávaš, alebo či sa s tým už stretla nejako, že nevystavuješ dostatočne veľa Štiavničanov. Ja som sa s takou kritikou stretla, keď som ešte pracovala v galérii Šemnic. Tak to bola jedna z prvých kritik, ktoré sa mi dostali, že teda prečo nevystavujeme Štiavničanov. Že odkiaľ pochádzajú noci, ktorých vystavujeme. Takže to sa ťa chcem opýtať, že či z tejto inštitúcii sa na to nejako narážaš? Tak zatiaľ nie, ale Štiavnica má iba 10 000 obyvateľov, a neviem presne koľko tu je umelcov, ale určite ich zmonitorujem, ale čo sa týka výstav Štiavničanov, tak ja budem pripravovať aj výstavy zo zbierky, takže máme tam zastúpenie štiavnických umelcov. Každý si príde na svoje. Hej, a ešte vystavia aj novú expozíciu Komara a Gerka. Aha, jasne. Potom to máš fajn. Dobre, tak ešte teda k tej výstave. Tá výstava je teda, má, ako som už spomínala, ekologickú myšlienku. Už aj odtiaľ to je podľa mňa dosť jasne čitateľné, že je to nejaká postapokalyptická scéna. Aj z toho zvuku, čo som počula, tam zo Space Odyssey, zvučka a tak ďalej. Čiže asi to má takéto nejaké kontexty. A teraz len otázka, akým spôsobom to ľudia čítajú, či to dokážu odvnímať tento kontext toho? No ja si myslím, že áno, keď vidia, že vlastne z tejto, z tohto starého umenia prejdú vlastne do tomu, takéto inštalácie, kde vidíme teda kúsky plastu a predmety, stoličky a zalepené okná, tak podľa mňa to nemusia cítiť, že čo to je a vidieť ten názromaždený obchvat. A teda výstava pracuje s tým ekologickým narratívom, ako si vravela, ale v rámci toho spodobňuje situáciu, ktorá nastane po ekologickej katastrofe, ktorej sa vlastne skoro blížime, ale výstava teda zobrazuje tú situáciu po tej apokalypse. A dáva nejakú nádej? Podľa mňa nie, že je dosť veľmi kritická, takže to by malo byť cieľ vlastne tejto výstavy, aby si každý návštevník uvedomoval, že aj svojim pričinením môže ešte zvrátiť túto katastrofu.
sa blíži. Galéria Jozefa Kollára vlastne patrí pod Slovenské banské múzeum a Slovenské banské múzeum sa pod novým vedením teda stáva zeleným múzeum. Máme novú stratégiu. Je tam nová stratégia, to znamená, že takéto témy sa tu budú objavovať častejšie. Vy ako galéria sa budete k tomu teda stavať asi takým spôsobom, že tam výstavný program bude nejako asi takto zameraný. A nechcem hovoriť za teba. Áno, náš výstavný program, asi každá výstava bude určitým spôsobom reflektovať ekologickú tému a ekologickú stratégiu a taktiež aj sprievodný program. A taktiež aj našou produkciou alebo našou činnosťou a to využívanie materiálu, ktorý máme, teda opakovaným využívaním materiálu, snahu o recykláciu a no, vlastne, aby sme si boli vedomí aj pri tej tvorbe výstav. Tej ekológie. Jasné. A keby si mala, ja neviem, povedať nejaký zopár bodov takých praktických, keď niekto chce mať zelené múzeum, zelenú galériu, takže čo sú nejaké také hlavné zásady? Alebo že čo sa najlepšie dá aplikovať? Tak najlepšie je začať recykláciu odpadu, toto napríklad nebolo, že to je novinka. A potom hlavne využívať materiál, že pri stavbe veľkých výstav, ako my tu mávame, tejto veľkej sále, kde prezentujeme súčasné umenie, tak to si vyžaduje vždy určitú architektúru a pritom napríklad, že pritom sa dá ľahko myslieť na to, že aby sme kúpili materiál, ktorý vieme opätovne použiť. Mm-hmm. Alebo opätovne použijeme materiály, ktoré tu máme od 70. rokov v galérii. A ešte posledná otázka pred tým, ako urobíme tú rýchlu prechádzku, že padol taký názor v rámci rôznych diskusí, že na čo sa máme ísť pozerať na takúto tému, takúto výstavu do galérie, keď sa si môžeme pozrieť dokument, alebo ísť sa pozrieť niekam von na skladku, alebo nejakým iným spôsobom sa tomu venovať. Tak, No podľa mňa galéria by mala byť miesto aj pre určitú reflexiu súčasného sveta, takže podľa mňa je to správne miesto pre diváka alebo diváčku, kde si môže uvedomiť rôzne témy, ktoré aktuálne prevládajú vo svete alebo ktoré zaťažujú problémy sveta vo všeobecnosti, aby sa aj z toho mohol alebo mohla určitým spôsobom poučiť. Že nie je to iba nejaké kráse alebo o nostalgii za tým starým, ale aj o prizvukovaní vlastne nášho spôsobu života a jeho otinom či problémom. Myslím si, tak som to povedala. Dobre, tak ďakujem pekne, tak poďme sa teda pozrieť. Vyzerá. Začíname v tme. Vlastne táto tma hneď akoby hovorila divákovi, že musí ísť pomaly. Musí si dávať pozor, že kde čo je, lebo vidí nejaké obrysy predmetov. A taktiež možno, že sa mu naskytne taký skľučujúci pocit, alebo taká úzkosť, že ježiši, kde som. A nedá sa tu dobre dýchať a vidieť tak, také zvýšky plastu a noci čo. Prebleskujúce svetla. Prebleskujúce svetla, no, že ako keby že niečo tu stalo, nejaký výhľad. Potom si môže uvedomiť, že z tých stoličiek je tu nejaké hľadisko. Jedna strana stoličiek je vlastne v takom normálnom stave a druhá strana je akoby rozbombardovaná. Keď sa blížime k tejto barikáde z odpadu, tam je nejaký starý rečnický pult, áno, že ako keby, že tam je nejaké jarisko. Vidíme, že to je vlastne jarisko z odpadu, je to aj krásne jarisko, ale krásne parisko. A potom vstupujeme do takého tunela alebo zaškodnické stádio. Takže keď nastane apokalypsa, ľudia si začnú stávať také rôzne prístrešky z toho, čo nájdu.
túto cestu tiež osvetľuje tá obrazovka, to, na ktorej nič nie je, takže asi je to len nejaký pozostatok nejakej reklamy alebo niečoho, čo tak predstavíme. Aha. Takto sa blížime videoinštalácii. A myslím, že tu už sa nebudeme počuť, takže jo.